tisíce naleštených motoriek, výborná hudba, lákavá erotika a nezabudnutelná atmosféra. To je Motozraz sveta motocyklov. Príďte sa zabaviť 13. až 16. augusta na Zemplínsku Šíravu. Čaká vás bohatý program, kaskadéry Crazy Day, dakarský špecialista Ivan Jakeš, krásne ženy a frajery na motorkách, koncerty Polemik, Alkehol, ABCV a mnoho ďalších. Nebudú tiež chýbať súboje v klietke, Miss Mokré tričko, súťaže, rekordy, spanilé jazdy, tombola, ohňostroj a veľa iného. Užite si to 13. až 16. augusta na Zemplínskej Šírave. Mediálni partneri Svet motocyklov a Rádio Košice. Viac na www.motozraz.sk.